Ja tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 4 životy, jednu napovedu, 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Do akého mora sa vlieva rieka Volga? Bieleho? Nie, Volga sa vlieva do Kaspického mora. Teda na doba sa naplní. Dvojka, trojka, štvorka. Priečný rez krížového motora má tvar písmena X, čo z uvedeného sa nepečie na Vianoce. Čo sa nepečie na Vianoce? Štola, koláčiky, mazanec. Vianočka. Mazanec sa nepečie na Vianoce. Aký rozmer milimetrov má formát A4? To mám niekde pri sebe, takže 210 x 297. Najväčší národný park v Českej republike je Šumava. Nebezpečná odmena, náhodná nápoveda. Kedy bol spáchaný atentát na Kennedyho? V 63. Socha, ktorého svätého má okolo hlavy 5 hviezd. Vyskúšame to nápovedou. Jan Nepomucký, 5 hviezd. Ako sa nazývali lode vikingov? Drakari. Ktorá postava z Ľudových priatelia má talianských predkov? By som dal, že Ross. Nie. Monika. Alebo Joey. Joey tam. Dobre. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 11. Ako dostanem 12? 48. Vynásobím, deleno. Toto vynásobím. Toto sčítam a vydelím to. 48 deleno 4. To by mohlo byť, takže vynásobím 15, toto sčítam 13. No to mi nejako nevychádza, musím končiť. Takže dáme, že